Hlavným cieľom tohto projektu je rozšíriť okruh vedomostí a zručností študentov inžinierského štúdia študijného odboru kybernetika z oblasti moderných informačných technológií aplikovaných v rámci prebiehajúcej modernizácie priemyselných podnikov. Tento program je ponúkaný ako v nadstavové štúdium, ktoré beží paralelne popri magisterskom študijnom programe riadenie procesov. Začali sme to v podstate v roku 2017, je to dvojročné štúdium a keď zoberiem letošných absolventov, ktorých je 14, tak v podstate už sme sa dostali na číslo 49 absolventov. Súčasťou programu je možnosť absolvovať exkurzie, odborné praxe a stáže priamo na pracoviskách spoločnosti Continental v Slovenskej republike, alebo v centrále spoločnosti v Hanoveri. Študenti sú tak konfrontovaní s praxou v rámci nastavenej spolupráce medzi našou fakultou a priemyselným partnerom. Well, the students because as early as possible, uh, they have the chance to get an insight of a big company like Continental. And to enrich their study with, with uh, business, um, business cases. Uh, secondly, it's a win for the university. Because to me, the study uh, is more attractive if you collaborate with a big company like Continental. And last but not least, it's an advantage for, for Continental as well. Because we have an insight and we see those students as soon as possible. V rámci stretnutia boli vedením fakulty a zástupcami spoločnosti Continental podpísané certifikáty tohtoročných absolventov kurzu a bola vykonaná aj harmonizácia spolupráce na najbližšie roky za účelom skvalitnenia výučby a uplatniteľnosti našich absolventov na pracovnom trhu.